Vítajte pri ďalšom dieli nášho seriálu Ako spravovať rodinný majetok. Dnes sa zameriame na tému, ktorá hýbe svetom najúspešnejších investorov – private equity. Mojím hosťom je skúsený manažer a ekonóm Michal Kľúčár, partner One Family Office s bohatými skúsenosťami z tejto oblasti, ktorý nám priblíži, ako funguje investovanie do súkromných spoločností, aké benefity prináša a prečo je dnes dostupné aj pre investorov zo Slovenska a Česka. Dobrý deň, vítajte. Pán Kľúčár, v posledných rokoch sledujeme rastúci záujem o investovanie do private equity fondov. Môžete možno vysvetliť aj pre divákov, čo sú to equity fondy a na akom princípe tieto investície fungujú? Určite. V podstate toto odvetvie funguje už posledných 50 rokov, i keď v našom priestore sa o ňom až tak doposiaľ nevedelo alebo nebolo predmetom nejakého investorského záujmu. Neskôr si vysvetlíme, prečo to tak bolo. V podstate doposiaľ boli tí investori hlavne veľké inštitúcie, to znamená úspešne s private equity fondami fungovali napríklad penzíne fondy, veľké štátne fondy, tzv. Sovereign Wealth Funds, univerzitné nadácie, typicky univerzitné nadácie v Spojených štátoch, samozrejme taktiež poisťovne a rôzni inštitucionálni investori. Takže toto odvetvie funguje veľmi dlho, veľmi úspešne. Treba povedať, že v podstate od roku 2000 sa objem kapitálu v tomto odvetví v podstate z 20 násobil. To znamená, že je tam za posledné 20 ročia významný nárast a ďalej tento objem kapitálu sa zväčšuje. A keď sa pozeráme aj na tie prieskumy a názory investorov, či chcú pokračovať alebo navyšovať svoj podiel v tejto triede aktív, tak napríklad posledný prieskum Barclays Investment Bank hovorí, že v podstate 79% súčasných investorov plánuje v najbližšom období navýšiť tento podiel. V podstate, čo je ešte dôležité spomenúť, a prečo sa možno, že o tom odvetví hovorí teraz viacej, je, že aj v rámci európskeho priestoru nastali legislatívne zmeny, ktoré umožňujú fondom viac vyberať si aktíva alebo tento typ aktív. Taktiež fondy, ktoré sa týmto zaoberajú, to znamená private equity fondy, sa snažia sa ísť viac v ústretí tým investorom, keď to tak nazvem. To znamená, nie sú to už typickí investori len z radou inštitúcií, ale viac sa snažia ísť v ústretí smerom aj k bežným investorom. A v neposlednom rade je to taktiež existencia sekundárneho trhu. Neskôr si predpokladám aj budeme mať čas si povedať niečo k tomu. Ale v podstate je to priestor, ktorý tam doteraz chýbal, kde je možné voľne zmeňovať tie podiely v jednotlivých private equity fondoch. Takže napomáha to tej popularite. A samozrejme ešte musím spomenúť One Family Office. Za viac než rok našeho fungovania sme túto tému, myslím, že dostatočne rozvíjali vo verejnom priestore Českej republiky a Slovenska, takže tak neskromne poviem, že asi aj vďaka nám sa toto slovné spojenie začalo viac skloňovať a viac používať medzi investorskou verejnosťou. Keby sme mali veľmi stručne zhrnúť možno výhody, ktoré private equity prinášajú investorom, ktoré by to boli? Tak keby začnem od toho najdôležitejšieho, a teda, že je to vyšší výnos tej investičnej triedy. Takže to je samozrejme z toho investorského pohľadu typicky samozrejme v nejakej kombinácii s tým rizikom, ktoré by tom existuje. A takzvané tým pohľadom risk-reward je to v podstate jedno z najdôležitejších kritérií. Takže keď sa pozrieme, a ten výnos je naozaj v tejto investičnej triede vyšší v porovnaní s ostatnými triedami aktív bežne dostupnými. To znamená, v podstate ten priemer toho odvetvia sa dlhodobo hýbe niekde, ten ročný výnos niekde na úrovni 15%. Ak to zjednoduším, tak verejné akciové trhy sú niekde na úrovni 10%. Na ročnej úrovni sa to môže zdať tých 5% bodov neúplne veľa, ale v podstate, keď si to prenásobíme v horizonte času, čo to znamená, tam akýby ten nábeh tam nie je lineárny, ale je v podstate skládaný, to úročenie je skládané. To znamená, že tam skôr to ide do nejakého exponenciálneho vzťahu. To znamená, že v horizonte 10 rokov, ak každý rok dosahujeme výnos 10%, tak skončíme niekde na 2,6 násobku. Ak je to 15%, tak sme niekde na úrovni 4-násobku. A ak sa hýbeme v tej lepšej polovici, to znamená, že my sa typicky snažíme vyberať fondy medzi prvým a druhým kvartilom. Tie štatistiky sú rôzne, ale povedzme, že niekde to začína okolo úrovne 18% ročne, tak v horizonte 10 rokov je to 6,2 násobok. Takže v porovnaní s tým akciovým trhom, či mám 2,6 alebo 6,2, to je samozrejme 10 rokov, ďalších 10 rokov znovu krát to isté číslo.
tak keby začínam sa pohybovať naozaj na inej úrovni a asi nie je náhoda, že jak Albert Einstein, tak Warren Buffett označovali toto zložené úročenie a ten efekt v čase v podstate ako 8 div sveta. Toto bola hlavná výhoda, ale čo spôsobuje tento vyšší výnos z vášho pohľadu? V podstate tým najdôležitejším faktorom je, že investujete s veľkými profesionálmi. Typicky tieto fondy, ktoré sú strojcami tohto odvetvia, fungujú 40-50 rokov, respektíve správcovia týchto fondov. To znamená 40-50 rokov, typicky 20-30 uzavretých fondov, ktoré už historicky mali. To znamená, investor vidí, aká bola tá valuácia po tom, čo sa rozpredal ten fond. Typicky private equity funguje tak, že sa nakúpia spoločnosti, typicky 10-15 spoločností, ktoré v horizontu 4-5 rokov sa postupne začínajú predávať, ako sa zvýši ich hodnota. Takže jasne tam človek si môže odsledovať na tých štatistikách, ako sa tomu správcovi private equity darilo. Keď to prenesieme do tých absolútnych čísel, tak za svoje pôsobenie typicky spravili niektorí 900, niektorí 500 takýchto investícií, ak sa bavíme o tých správcoch private equity fondov. Takže určite si vieme predstaviť, že tá robustnosť tých investičných procesov je tam zásadná. Tá skúsenosť, ktorá sa pretavila do tých správcov private equity fondov je obrovská. Čo je dôležité, investujú taktiež svoj vlastný kapitál vo fondoch. Spravidla je to nejakých 10% kapitálu vo fonde pochádza od toho správcu. To znamená, je tam nejaký alignment, tak môžeme použiť anglické slovo, alebo nejaké zarovnanie toho, o čo sa snaží jak ten správca private equity fondu, tak ten investor, to znamená kapitál, je na jednej lodi. Treba ešte zdôrazniť, že ďalší z tých dôvodov je robustný investičný proces. Typicky títo správcovia private equity fondov, tieto manažerské týmy vyberajú len 2 alebo 3% príležitostí, ktoré im prejdú cez ruky. To znamená, ten lievik, ako sa snažia monitorovať trh, či už prostredníctvom investičných bank alebo prostredníctvom vlastných kontaktov na trhu, je tam obrovský a naozaj len 2 alebo 3% z tých všetkých príležitostí sa pretavia do toho, do čoho zainvestujú. Typicky vždycky vedia, prečo investujú do tej spoločnosti, čo s ňou budú robiť a akým spôsobom sa bude tá spoločnosť exitovať. Majú na to kapitálovú silu, majú na to manažerské týmy. Netreba si to predstavovať ako tým 5 ľudí. Skôr sa jedná o týmy v rádoch stoviek zamestnancov. Keď to zrátame, akoby so všetkými zamestnancami sú to vyššie stovky, keď počítame len tie manažerské týmy, sú to u tých najväčších hráčov nižšie jednotky stoviek týchto manažerov. Takže tá robustnosť toho investičného procesu je určite jeden zo zásadných dôvodov, prečo to celé funguje. Treba povedať, že pohybujú sa na trhu, ktorý je z definície o niečo menej efektívny. To znamená, nie každý môže zainvestovať z malých investorov do týchto spoločností. Na burze v podstate každý má na dosah na jedno kliknutie investíciu do danej firmy. Oni si vyberajú firmy, ktoré sú mimo burzy. To znamená, že aj nejaká pravdepodobnosť, že nájdú firmu, ktorá nie je až tak docenená, ako keby bola na burze, je o niečo väčšie. To znamená aj nejaká menšia efektivita fungovania toho priestoru, kde vyhľadávajú tieto investície. Dôležité je povedať, že v porovnaní s fondmi, ktoré spravujú kapitál, ktorý investuje do akcií, tak sa v podstate ten pomer na jednotku kapitálu pohybuje, na zainvestovanú jednotku kapitálu pohybuje výrazne v prospech private equity fondov. Keď to v podstate zrátame, že 10 krát viac kapitálu je investovaných prostredníctvom akciových fondov proti private equity, ale zároveň, že 10 krát viac príležitostí, do ktorých sa investuje, hovorí v prospech private equity, to znamená, väčšina tých spoločností nie je obchodovaných na burze, tak ten pomer v prospech jednotky investovaného kapitálu skrz private equity fondy je v podstate, keď to zaokrúhlime 1:100. To znamená, je tam oveľa väčšia možnosť výberu a to znamená aj teda šanca nájsť nejakú zaujímavú príležitosť. A v neposlednom rade je to aj samozrejme nejaká, z pohľadu tých investorov je to aj menšia korelácia toho výnosu v porovnaní s akciovým trhom. Takže akoby ten výnos je tam vyhľadený a v podstate nejaký stabilnejší. Toto boli výhody, ale hovorí sa, že s private equity investovaním sa často spájajú aj vyššie riziko či nižšia likvidita. Poďme to uviesť naozaj na pravú mieru. Ako to je? Aké nevýhody alebo obmedzenia sú s týmto typom investícií skutočne spojené? Tak v podstate si treba uvedomiť, že tento typ private equity v našom slova zmysle je investovanie s tými najväčšími a
a najdlhšie fungujúcimi správcami private equity fondov. Hej. Takže môžeme to nazvať, že to padá do jednotnej kategórie, že niekto, prvoinvestor, si kúpi, dajme tomu, jednu firmu a snaží sa ho nejakým spôsobom zveľadiť. Hej. Ale už len z toho popisu chápeme, že sú to dve neporovnateľné množiny. Hej. Druhý taký typický mýtus je, že si to ľudia pletú z venture kapitál, nie. Private equity je investovanie do spoločností, ktoré fungujú už dlhodobo, majú stabilné výnosy, majú stabilný cash flow. Sú to spoločnosti, ktoré už sú akéby na vrchole svojho rastu a v podstate tá private equity skupina im umožní rast ďalej, typicky do iných geografií, typicky urobí nejaké úpravy v portfóliu výrobkov a služieb, ktoré tá firma ponúka. Pomôže im s vecami, ktoré vedia akéby šerovať a vedia zdieľať tieto služby naprieč tým portfóliom ostatných spoločností ako HR, cybersecurity, financovanie týchto spoločností alebo napríklad procurement, to znamená nákupy do týchto spoločností. Takže je to neporovnateľné, hej? Ale základne netreba si myliť venture kapitál, z private equity, ako som vysvetlil, a netreba si myliť, ak niekto kupuje prvýkrát nejakú firmu, ide akéby nevie úplne čo s tým. Tu sa bavíme o správcoch, ktorí to robia 50 rokov a investovali typovo do 700, 800 takýchto spoločností, ktoré držali napríklad 5-6 rokov a potom ich predali na trhu. Ak by ste mali tieto investície zhodnotiť z vlastnej perspektívy, existujú podľa vás aj nejaké teda slabé stránky alebo oblasti, ktoré si možno vyžadujú zvýšenú opatrnosť? Určite, akéby jedno z tých najzákladnejších vecí, ktoré si treba pamätať v podstate v private equity, že ten rozptyl toho výnosu, ktorý sú schopní generovať tí správcovia private equity fondov, je celkom zásadný. To znamená, že priemer, ako sme spomínali, výnosov sa pohybuje okolo 15%. Potom ten rozdiel, alebo tá hranica medzi prvým a druhým kvartílom niekde možno, že okolo 18-19%. A takto ide aj smerom dolu, že ten posledný kvartíl je určite pod 10%. To znamená, treba dobre zvážiť, s kým človek bude investovať. Samozrejme, treba sa tam nejakým spôsobom dostať, lebo stále je to dosť pomerne reštriktívne odvetvie. To znamená, treba mať vzťahy a treba s nimi budovať akéby tú prítomnosť vo fondoch, aby pustili človeka do tých zaujímavejších fondov. Asi tak ako pri všetkom, možno aj pri tejto téme platí, že kolujú aj v spoločnosti, možno aj medzi investormi rôzne mylné predstavy. Ktoré mýty vy považujete za také najrozšírenejšie? Tak tá klasika je samozrejme, že je to nejaký hazardný spôsob spravovania aktív. To sme si už vysvetlili, že nemôžeme si tu myliť nejaké pojmy, dojmy, ako sa vraví. Takže to je jedna vec. Druhá vec, že je to iba pre miliardárov. Naopak, ako som spomínal na začiatku, to odvetvie sa posúva smerom v ústrety aj tým bežným investorom. Jak tie legislatívne úpravy v rámci európskej a iných legislatív, tak tá snaha tých správcov aktív keby byť bližšie k tým aj bežným investorom. Takže to môžeme povedať, že je to taktiež dneska už mýtus. Potom je, že je to niečo nelikvidné, z čoho človek sa nedostane 10 rokov. Treba povedať, že ani to dneska nie je pravda. Sekundárny trh funguje veľmi, veľmi dobre v tom, že môže tam človek zamieňať tie podiely v private equity fondoch. To znamená, že aj ak chceme ako One Family Office exitovať nejakú investíciu, tak dneska je to v podstate možné v horizonte. Väčšinou sa tam obchoduje po kvartáloch, takže na báze 3 mesiacov vieme tento podiel predať aj na externom trhu. Ešte v rámci tej likvidity treba povedať, že je to strašne dlhé obdobie, že tieto investície sú na 10 rokov. Spravidla, aj keď sa bavíme o tých fondoch, že človek nejde na sekundárny trh, ale investuje od začiatku s tým fondom, tak spravidla v prípade tých veľkých správcov je to od momentu kapitál callu, po exit, keď si zavolá ten prvýkrát ten fond kapitál, zavolá si ho rádovo 12 krát, lebo investuje postupne rádovo do 12-15 spoločností, tak od momentu prvého kapitál callu po exit je to typicky 5-6 rokov. Takže nie je to tak, aby to bolo z definície na obdobie 10 rokov a viac. Takže toto k tým mýtom a možno ešte posledný z tých je páka finančná používaná v týchto spoločnostiach, ktoré sú spravované. Private equity dneska je naozaj viacero mechanizmov legislatív, či už pri tom, jak sa majú správať správcovia týchto private equity fondov, alebo v tom, ako banky si dávajú pozor na to, ako sú zadlžené spoločnosti, ktorým požičiavajú, tak akýby tá leverage dneska efektívna v tých fondoch zďaleka nie je taká, aká bola historicky. Takže
aj toto je pod nejakou legislatívnou kontrolou, takže toto sú asi tie najčastejšie veci. S užitočnými informáciami prišiel partner One Family Office Michal Kľúčar. Ďakujem, že ste si našli čas na divákov televízie Teatry. Ďakujem za pozvanie.